вырастают новые сидлиска. Але во хвили, кид са одовздаваю ключе новым наемникам, вшитка праца около них сакончи, а спонто так визера, а ниелен в Братиславе отхиялся утието забери. Existuje ešte mnoho rozkopaných a neupravených dvorov a deti sa nemajú kde hrať. Otcovia sa často viac zaujímajú o to, kde by si postavili garáže, hoci nie všetci. I bratislavskí záhradníci sa snažia. V Lani vysadili mnoho kvetín. Tejto jari už 250 000 tulipánov. Ale to všetko nestačí. Pomôcť by mali všetci občania. Nie je azda príjemnejšie pekné prostredie? A toho je stále ešte málo. A nie len v Bratislave.